Kokot, ja som si spomenul na jednu svoju lásku z 6-7 rokov. Ona bola ona bývala tam, kde mal tatko môj prácu. Môj tatko mal vtedy masterský salon na Hanovej 17 v Bratislave. V Petržalke. No a v tom istom baráku bývalo dievča. Ona sa tuším volala Dominika, alebo... Myslím, že to bola Dominika. Také blondiavé zlaté decko, proste strašne dobrá kamarátka moja ako malého decka. A tak prišli také tie časy, že ukázal som a ona ukázala proste a ona vždycky strašne moc chcela, aby som jej nacikal do pipiny. A nikdy sa mi nechcelo cikať. To bol môj prvý sexuálny zážitok. A poviem vám aj presne, kde to bolo. Ako je Hanova 17 a ako sú tam tie kríky pri... Vygooglite si, kde je Hanova 17. Hneď naľavo od Hanovej 17 bol starý poštový... nie poštový, tá PNS-ka, taký ten stánok. A hneď vedľa toho stánku boli schody smerom dole do toho parkoviska, ktoré tam je veľké. A hneď za tým stánkom, vedľa tých schodov, boli také kriky, tak tam. To bol môj prvý sexuálny zážitok, proste nacíkaj mi do pipiny. Nechcelo sa mi cíkať, na piče. Si robíš prdel? Nie, nerobím. Mám vám to povedať? Poviem vám niečo, čo rozhodne na dnešný stream nepatrí. Dnešný stream bol troll, vyjebaná spíčená halus proste, ale teraz vám poviem príbeh, ktorý vie asi iba môj otec, jeden môj kamarát, druhý môj kamarát, plus chalani zo školy. Keď som hovoril o tom kríku, tak vedľa toho kríku je... Poďme si to vygoogliť. Chcem vedieť, ako to tam vyzerá, ale tam není cesta, takže pochybujem. Idem vám ukázať miesto, kde som prvýkrát fajčil kokot. Není toto troll, toto je plne reálna záležitosť. Funguje mi mikrofon, raz, dva, funguje, dobre. Toto není Hanova 17, toto by mala byť, tuším, Hanova 17. Kam ma to hodilo? Hej, Petržalka. Ako to tu vyzerá teraz? What? Jo, toto je ono. Tuto je Hanova 17. Toto je skutočnosti Hanova 17. Tu nám mal otec masterský salón. Toto je to pozemné parkovisko, o ktorom som vám hovoril proste. A toto je ten krík, v ktorom som jej mal nacikať do pipinky. A toto je krík, kde som prvýkrát fajčil kokot. Mal som... 7,5 roka? 6,5 roka? Povedzme, že som mal 7. A mal som 12-ročného suseda, ktorý býval niekde v týchto oknách. A ten chalan vyťahol porňáky, že mám ísť pozerať s ním. A potom mi to chcel vopchať do papule. A povedzme, že pod určitými hrozbami, že to povie môjmu otcovi, som mu to dovolil. A dialo sa to práve tu. Bol to jediný kokot, ktorý som fajčil a trvalo to asi 3 sekundy. A malo to zaujímavú dohru. Tá dohra fungovala asi tak, že tatko nabehol do tohoto vchodu, nabehol do toho bytu, kde býva ten chalan proste a pýtal si toho chalana. Otvoril tatko, tatko nechcel ukázať chalana, tak tatko rozbil papulu tomu tatkovi. A strašne spíčoval proste tú rodinu a povedal, že proste na nich zavolá fízlo proste. Takže chalan mal 12, ja som mal 7 asi tak nejak. Takže, nech sa páči. Príbeh o tom, ako som fajčil kár. Nebolo to nič moc zaujímavého. Takže,
dneska to sem nepatrilo. Ale dá sa povedať proste, že dávajte na seba pozor, decká. Proste neovplyvnilo ma to sexuálne, proste som proste heterák a nemám z toho žiadne výčitky, bolo to detstvo, proste tatko ma ochránil. Je tam podstatná tá vec proste toho, že rodičia s vami držia, proste rodičia vás chránia a rodičia sa o vás starajú. Toto je Hanova 17, toto boli naše vchodové dvere proste. Takže fakt, keď ste niekto niečím takýmto prešli proste v detstve, tak ako doslova do písmena proste sú viacerí ľudia, ktorým sa to stalo a nemusí vás to vôbec ovplyvniť. Hovorím po sexuálnej stránke proste. Takže, môj príbeh, easy, why not? Takže, toto bolo také tajomstvo proste, keď už hovoríme si občas na tých streamoch, také tajné, super tajné veci proste, tak tu je tá proste, ktorú som nikdy nikomu poriadne nepovedal, ale proste nerobí mi to problém proste to povedať.